Súčasný sociálny dialóg na Slovensku nehodnotím ako ideálny. Podľa mňa ešte stále má viacero nedostatkov, je málo využívaný a hlavne sociálny dialóg je často deformovaný rôznymi poslaneckými návrhmi a rôznou tvorbou legislatívy, ktorá nejde riadnym legislatívnym procesom, ale ide priamo do Národnej rady. Preto sme navrhovali, že bolo dobré pri poslaneckých návrhoch v prípade, že prejde prvým čítaním, aby sa potom poslanecký návrh vrátil do riadneho legislatívneho procesu a išiel riadne medzirezortným pripomienkovým konaním, hospodárskou sociálnou radou a proste aby absolvoval celý proces. V tom prípade by sa k nemu mali právo vyjadriť aj sociálni partneri, a myslím si, že veľakrát by to nebolo na škodu veci, ale práve by to veci pomohlo. Som trochu prekvapený, keď sa málo využíva sociálny dialog, lebo ja si myslím, že práve my sme tí, ktorí máme veľa analytikov, veľa expertov a ktorí vieme aj vláde, tvorcom legislatívy poskytnúť cenné informácie. Nie sme tí, ktorí v zásade búchame po stole a ktorí sa chceme hádať. Sme tí, ktorí chceme pomôcť veci tak, aby zákony, ktoré boli prijaté, vylepšovali legislatívne prostredie, vylepšovali komfort v podnikaní na Slovensku a tým pádom aj hospodársky rast krajiny. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko.